Vedeli ste, že koža novorodenca je až 5-krát tenšia ako tento obyčajný papier? Presne preto stačí suchý vzduch, chlad alebo jedna nevhodná umelá vôňa v kréme a prichádza exém alebo alergická reakcia. Hovorí sa, že každé prvýkrát s bábätkom je krásne, no pravdou je, že niektorým poprvýkrát je naozaj lepšie sa vyhnúť. Ak sa vo vašej rodine objavuje atopická pokožka, metóda pokus-omyl s bežnou kozmetikou je obrovský hazard. Neriskujte. Vtedy potrebujete absolútnu istotu. Hip Ultra Sensitive, prvý olejový balzám. Sledujte toto vizuálne kúzlo. V balení vyzerá ako hustý balzám, ale ako náhle sa dotkne tepla ľudskej pokožky, okamžite sa transformuje na hodvábny olej. Žiadne drsné trenie citlivých miest, žiadne dráždenie. Len okamžitá ochrana, ktorá v pokožke uzamkne vlhkosť. Čisté zloženie uzamkne v koži vlhkosť vďaka 4 dĺžkam. Bambucké maslo, biomandlový olej, biojojobový olej a včelí vosk. Tieto zložky dodávajú citlivej koži cenné lipidy a pomáhajú udržať jej optimálnu hydratáciu. Čo v ňom nájdete? 0% parfumácie, žiadne eterické oleje a žiadne farbivá. Riziko podráždenia je na úplnom minime. Hlavná úloha je premastenie pokožky. Aj preto získali najprísnejšiu certifikáciu pre alergikov, a to BAAB od Nemeckej asociácie pre alergiu a astmu. Navyše HIP nie je anonymný korporát z laboratória. Je to rodinná firma, ktorá sa starostlivosti o deti venuje už po generácie. A preto aj zloženie produktov je 100% biologicky odburateľné. Tento jeden balzám je multifunkčný hrdina na 4 veci. Čistenie v oblasti plienok, upokojujúce masáže, ochrana pred chladom v zime a sprchový gel pre celú rodinu. Ale nenechajte sa opiť len slovami z marketingu. Skutočný dôkaz prichádza priamo z praxe od reálnych slovenských rodičov. Tento balzám prešiel masívnym a tvrdým testovaním reálnych mamičiek na portáli Modrý koník. Žiadne laboratórne filtre, ale skutočný život s deťmi. Výsledok. Máme tu obrovskú kopu recenzií, kde mamičky potvrdzujú extrémnu spokojnosť. Pokožka zostala vyživená, chránená a bez akýchkoľvek prejavov podráždenia. Keď si stovky slovenských mamičiek overili, že toto zloženie funguje na jednotku, nemusíte už viac riskovať metódu pokus-omyl ani vy. Kliknite na odkaz v popise videa a vyhnite sa nepríjemným poprvé. Ako napríklad zistenie, že koža novorodenca je až 5-krát tenšia a preto je omnoho citlivejšia.